Dúfam, že ešte v takýto pokročilý čas budete vládať vnímať. Predsa od coffee breaku už prišla určitá doba, tak dúfam, že to prežijeme spoločne. Dojdeme. Dobre. Takže pár slov o mne. Pracujem ako technické riaditeľ spoločnosti Webflow Biegon. Naša firma sa zaoberá primárne infraštruktúrou. Prevádzkujeme zhruba 15% obsahu slovenského internetu. Medzi nejakých najznámejších zákazníkov patrí napríklad Pravda.sk alebo Martinus. Firmu Webflow sme s kolegom zakladali ešte počas vysokej školy. Vtedy sa tomu hovorilo, že sme začali podnikať, bolo to v 3. ročníku. V dnešnej dobe sa to už asi označuje ako, že startup sme založili. Dobre, ja by som si na vás na úvod pripravil takú malú anketu. Chcel by som sa vás pýtať, že všetci tu prevádzkujete asi nejakú aplikáciu, nejaký e-shop alebo niečo podobné a aké prostriedky používa na to vaša aplikácia v svojom behu. Takže koho aplikácia alebo e-shop používa nejaký zdieľaný hosting alebo sa jedná o nejaké prenajaté riešenie. Môžem poprosiť ruky hore? Okay. Kto už má nejaký taký väčší e-shop, že to povedzme beží na nejakom jednom už fyzickom alebo virtuálnom serveri? Sú tu nejaké také čo? OK, nie. A kto už prevádzka naozaj také väčšie riešenie, že to využíva nejakú väčšiu infraštruktúru, povedzme niekoľko serverov, či už virtuálnych alebo fyzických. Sú tu aj takí? Tak. Pozerám, že tých rúk stále ubúdalo a stále menej a menej. Takže, dobre, takže my sa tak nejako trošku prejdeme a povieme si tých veciach. Dobre, takže tá prezentácia bude v podstate o tom, ako sa pripraviť na nejaký veľký nárast návštevníkov, na čo si dať pozor. Ide primárne o to, že ten e-shop môže zrazu zažiť nejakú veľkú návštevu alebo prežiť vôbec nejaké sviatky alebo nejaké bežnú sezónnosť. Takže budeme sa baviť v podstate o zvyšovaní výkonu, o tom, ako nejako efektívne obslúžiť nejakého jedného zákazníka, ako efektívne v podstate, akým dáme pridanú hodnotu a ako rýchlo je obslúžený. Ale stále v podstate ten jeden zákazník, respektíve jeden užívateľ. Tiež v tej prezentácii sa budeme baviť o tom, že akými prostriedkami obsluhujeme toho zákazníka, keď v podstate jedno zariadenie musí stačiť. Čiže povedzme, keď sa dáme ako server, že tento server by obslúžil jedného zákazníka, ale v podstate tých zákazníkov v tom jednom čase prichádza viacero, tak čo môžeme urobiť, je, že použijeme zariadenie väčšie. To zariadenie zväčšíme, povedzme v prípade toho servera sa do neho pridá nejaká rámka alebo nejaký procesor. Čiže to jedno zariadenie vie obslúžiť viacero zákazníkov v jednom čase. Samozrejme, takto keď máme toto zariadenie len jedno, alebo respektíve jeden server a napríklad aj pri tomto veľkom zariadení sa nám upchá výlevka, tak aj keď to zariadenie je veľké, vedelo by obslúžiť veľa zákazníkov, tak neobslúži nikoho, bohužiaľ je nefunkčné. Takže čo sa dá použiť na takýto prípad je nejaké horizontálne škálovanie. Teda tých zariadení, možno že relatívne málo výkonných, ale použijeme ich viacero. Čiže v prípade takéhoto setupu, keď máme viacero serverov, ktorí obsluhujú jedného zákazníka alebo jeden ten e-shop, tak aj v prípade výpadku jedného zariadenia nenastáva v podstate problém, lebo sa dá použiť nejaké zariadenie ďalšie. Majú v podstate všetky rovnakú úlohu. Dobre, takže medzi nejaké také želané vlastnosti nejakých e-shopov alebo tých webových aplikácií všeobecne patrí nejaká vysoká dostupnosť, škálovateľnosť, čiže aby boli výkonné, aby nám to rýchlo bežalo, aby sa nám to dobre správovalo, aby nás to veľa samozrejme nestálo, malo veľa funkcií pre užívateľov a v konečnom dôsledku všetci prevádzkujeme e-shopy, tak chceme, aby nám tieto zarábali peniaze. Takže iba stránka a e-shop, ktorý v podstate beží a funguje, a nám zarába peniaze. Keď nie je stránka nedostupná, či už preto, že nezvládate nápor užívateľov, alebo kvôli nejakým technickým problémom, tak prichádzame o peniaze. Dobre, takže vysokú dostupnosť. V podstate pod vysokou dostupnosťou myslíme to, aby tá naša stránka bežala, aby stále išla a fungovala, aby bola schopná obsluhovať zákazníkov, aby sme boli schopní prijímať objednávky, aby zákazníci boli schopní si dokliknúť a finišnúť objednávku. Aby sme samozrejme potom neprichádzali o peniaze z toho, že stránka nefunguje. Škálovateľnosť. Naopak škálovateľnosť, pod pojmom škálovateľnosť si predstavujeme to, že koľko je naša stránka, tá
náš website alebo e-shop schopný obslúžiť nejakých konkurenčných zákazníkov. Bavíme sa v podstate o tom, že keď máme nejaké Vianoce alebo nejaký pík, aby sme boli schopní všetky tieto objednávky prijať, aby títo zákazníci dostali a tá stránka im fungovala aj v nejakej rozumnej kvalite. Pri tej škálovateľnosti sa nebavíme o tom, že v nejakom operačnom systéme alebo v akom programovacom jazyku to máme nakódované. Takže škálovateľnosť a výkon nie je v podstate to isté. Sú to dve rozličné veci. Pod výkonom myslíme, povedzme, ako rýchlo tomu stránka tomu užívateľovi nabehne, ako rýchlo mu to ide, aký k tomu má ten zážitok. Ale pod škálovateľnosťou si myslíme a predstavujeme to, že koľko to naše riešenie je schopné obslúžiť užívateľov a konkurenčných užívateľov. Keď si napríklad predstavíte, že takáto diaľnica by bola medzi Trnavou a Bratislavou, tak pravdepodobne by sme tu asi tie ranné zápchy nepoznali. Ďalšia vec je, že našu aplikáciu alebo aj e-shop, keď programujeme, tak pokiaľ ho nepripravíme na to, aby bol takto nejako škálovateľný, tak ho nebude škálovateľný len tak sám od seba. Treba v podstate tak navrhnúť a nadizajnovať. Pri e-shopoch alebo webových aplikáciách celkovo sú také nejaké základné komponenty, to je nejaká webová časť, databázová časť a tieto veci sa aj potom samostatne škálujú alebo samostatne dizajnujú. Takže ďalšia vec je, že aj keď my sa pokúsime tú aplikáciu navrhnúť, tak môžu nastať problémy a môže to dopadnúť nejako takto. Takto to môže dopadnúť z viacerých dôvodov. Jeden z dôvodov môže byť, jak som spomínal, diaľnicu Trnava-Bratislava, tak tuto sa nám to napojí na Račiansku ulicu a tam vznikne nejaké úzke hrdlo, čiže aj taká parádna diaľnica nám nepomôže, lebo proste sa to tu všetko nahromadí a nebude to schopné ísť ďalej. Ďalšia vec, čo sa môže napríklad stať, môže byť nejaká nepriateľná udalosť, napríklad na tej diaľnici sa môže medzi Trnavou a Bratislavou nabúrať poľský kamión vedúci turecké mandarinky a tiež nastane takáto situácia, že tam letík zápche. Takže nejaký taký životný cyklus aplikácie, väčšina, čo ste dali ruky hore, tak som pochopil, že ste na nejakom zdieľanom hostingu alebo na riešení, nejakom prenajatom e-shopovom riešení, kde nejaké tieto veci, čo sa týka systémových prostriedkov, až tak veľmi neriešite. Takže vaša situácia funguje nejako tak, že je v podstate jeden server a na ňom beží rádovo niekoľko desiatok, stoviek, ako kde websiteov a medzi tým je tá vaša stránka. Toto riešenie prináša samozrejme veľa výhod, medzi takú základnú výhodu patrí cena. Toto riešenie je relatívne lacné, pre nejaké štandardizované technológie bez problémov fungujúce. Ďalším takým nejakým krokom môže byť prechod na samostatný server, že sa to oddelíte, že prejdete z toho webhostingu na samostatný server. Väčšina, keď ste v tom prvom kroku pri tom webhostingu, tak môže byť nejaká taká otázka, že kedy k takémuto kroku dochádza. Ja to vnímam v podstate, že k takémuto kroku tak najčastejšie dochádza z nejakých dvoch dôvodov. Jeden dôvod býva, že vy už si tak uvedomíte, že potrebovali by ste niečo viac, že potrebujete nejaké špecifické nastavenia, alebo že už vám ten zdieľaný webhosting nevyhovuje v tom, že potrebujete si vyladiť nejakú lepšiu databázu, vylepšiť nejaké lepšie cachovanie alebo niečo podobné. Druhý taký dôvod, keď k tomu sa prechádza, býva vtedy, že webhoster vás vyzve a povie, že super, že tu máte objednaný webhosting za 3 €, ale bohužiaľ už tá vaša stránka, ten váš e-shop spotreboval toľko systémových prostriedkov, že je nevyhnutné už tam navýšiť a dojsť k tomu, aby to prešlo do nejakého riešenia samostatno dedikovaného. To vám prinesie potom tie výhody, že máte prostriedky celého toho servera len v podstate pre vás, už dedikované tej vašej aplikácii a už nemusíte ich potom sa s nikým zdieľať. Je tam ani problém toho nejakého zlého suseda, ktorý pri tom webhostingu vám môže robiť problémy. Takže viete si tam už robiť potom samostatné nastavenia a všetko. Ďalším nejakým takým krokom, jak už tá stránka rastie a zväčšuje sa, môže byť to, že sa oddelí webová časť a databázová časť do nejakých samostatných serverov a samostatne funguje a samostatne sa vie škálovať. Napríklad taká možnosť, jak som hovoril o tom škálovaní vertikálnom, je takýto nejaký setup. Takýto setup používame, povedzme, aj máme stránku napríklad zákazníka Bratislava maratón. Oni majú také dva píky počas roka. Jeden je Bratislavský maratón v marci a druhý Night-Run v septembri. A pred touto udalosťou sa im tam navýšia prostriedky, týždeň predtým, týždeň potom. 2 týždne predtým, keď tam ľudia si chcú pozrieť nejaké prepozície k behu a týždeň potom, keď si ešte chcú pozrieť oni výsledky a ukázať ich známym.
Takže navýšia sa tam prostriedky, stránka bez problémov funguje a zvyšok roka vie tiež fungovať potom na nejakých základných systémových prostriedkoch. A tuto sme napríklad zvýšili systémové prostriedky do databázového servera, takže tiež taký väčší, výkonnejší. Tiež ďalšia vec, čo sa úspešne dá použiť, je použitie nejakého load balancera alebo cachovacieho servera, že všetky tie dotazy, ktoré idú na tú vašu stránku, sú cachované, vybavované rýchlejšie. Toto už je taký príklad takého komplexného setupu, napríklad, ktorý, jak som hovoril, už je príklad aj horizontálneho škálovania, s tým, že tu máme viacero tých webových serverov, viacero databázových serverov. Takéto riešenie v podstate už je plne redundantné, že je odolné voči nejakým výpadkom. Čiže v prípade výpadku ktoréhokoľvek z tých komponentov tá stránka vie bežať ďalej. Napríklad v takomto setupe máme u nás zákazníka www.pravda.sk, beží v takomto setupe, že je to úplne redundantné riešenie, ktoré sa dá aj samostatne ďalej rozširovať v prípade nejakého zvyšujúcej sa návštevnosti alebo zvyšujúcich sa potreby prostriedkov. Dobre, mám takú krátku cloud anketu, som si na vás pripravil, že čo podľa vás prevádzku nám umožňuje cloud alebo cloudové služby, že podľa vás si tam môžeme nakonfigurovať nejaký jeden nekonečne veľký server, ktorý si tam naklikáme, že budeme mať XY rámky procesora, alebo po B nekonečne veľa, ale relatívne malých serverov. Takže to je za Ačko. To je za Bčko. Tak, super, ďakujem. Takže B je v podstate správna odpoveď. Cloud nám dovoluje nejako škálovať týmto spôsobom. Keď si to napríklad zoberieme na takomto príklade, že máme napríklad nejaká Pravda.sk alebo nejaký zákazník 12 serverov, ale máte v podstate stály výkon, tak ten výkon máte v podstate konštantný. Vy ho máte konštantný, či ho potrebujete alebo nepotrebujete, ale tá záťažová krivka môže vyzerať takto nejako. Tá záťažová krivka, napríklad môžu byť nejaké Vianoce, táto záťažová krivka môžu byť povedzme ten bratislavský maratón, ako sme sa bavili, prípadne máme e-shopy, ktoré u nás prevádzkujeme, ktoré predávajú kvety, tak to môže byť nejaký Valentín alebo niečo podobné. Takže môže sa stať to, že ten výkon, ktorý tam máte taký statický, nemusí postačovať na to vykrytie tých píkov. Je tu možnosť ale pri tých cloudových technológiách urobiť to, že sa to dá veľmi dobre škálovať a škálovať tým spôsobom, kde tá aplikácia samozrejme na to navrhnutá, tak pomocou API tie servery nielen pridávať, ale potom, keď už tá potreba toho výkonu klesá, aj uberať. Takže toto všetko vám v podstate potom umožňa cloudové technológie, keď sú použité tým správnym spôsobom. Teraz by som dal niekoľko takých príkladov alebo vecí, čo sme sa stretli v našej praxi, alebo tak, že by som sa tak povedal, že na čo je veľmi dôležitá komunikácia. Mali sme jedného takého zákazníka, ktorý predával data streamy na športové zápasy. Bolo to ešte u nás tak relatívne krátko, takže to ešte nebolo úplne všetko 100% odladené. A stalo sa to, že jeden podvečer zrazu ten server začal sa zase strašné preťaženie a keď sa to analyzovali, tak v podstate automatizovaný systém potom zablokoval Švédsko ako krajinu a išlo o to, že tam prišlo veľmi veľa užívateľov zo Švédska. A stalo sa to, že bol akorát celý zhodou okolností nejaký prenos futbalu, bol to nejaký prípravný zápas Slovensko-Švédsko a tak Švédi si chceli pozrieť ten futbalový zápas, hral sa to na Slovensku, tak ten datastream si chceli kúpiť, bolo to vtedy potom veľmi rýchlo vyriešené, ale došlo k tomu, že ich automatizovaný systém zablokoval to Švédsko, lebo nebola tam nejaká komunikácia, neprebehla predtým ešte s tým klientom, že aké niečo sa očakáva alebo hrozí, takže veľmi rýchlo sa to vyriešilo. Ďalší taký prípad, čo môže byť, alebo čo by som povedal, že je veľmi dôležité pri komunikácii, je, keď povedzme, chcete nasledovať nejakú novú reklamnú kampaň, tak komunikovať nejakú v rámci firmy, či povedzme, robiť nejakú masívnu reklamnú kampaň, či to tá naša stránka po tej technickej stránke zvládne. Že či povedzme, ten e-shop bude schopný obslúžiť všetkých tých zákazníkov, vieme, že tá miera konverzie je relatívne nízka, takže na to, aby sme mali dosiahli určitý počet objednávok, tých užívateľov musí niekoľkonásobne viac prísť na tú stránku a ide o to, že keď urobíme tú reklamnú kampaň, aby to naozaj aj potom tá stránka zvládla, takže sa si toto preveriť. Ďalšie, čo som chcel také, že čo sa niekedy stane a čo sa napríklad stalo, bolo zatmenie slnka. Máme tiež jedného zákazníka, taká malá hviezdáreň, ktorá v podstate za štandardných okolností nemá skoro nejakú návštevnosť, len tam sem tam prídu nejakí učitelia zo škôl, ktorí si nám chcú objednať výlet pre študentov alebo tak. Ale teraz v lete bolo zatmenie slnka a oni vysielali online, dávali na internet obrázky.
dávali z tohto zatlenia slnka obrázky na internet a vždy stále tam dávali jeden obrázok a ten dokola prepisovali a veľmi veľa médií alebo aj užívateľov toto si postovalo. A našťastie tiež ten zákazník dopredu zavolal, takže sme boli schopní deň predtým zareagovať, dať ho na nejaký server samostatný, vyťažený, aby táto stránka bez problémov odfungovala. To bol pík, ktorý trval možno 5 hodín, že od nejakej 9 ráno do 2 po obede, ináč zase to potom vrátila, tá návštevnosť tam vtedy vyletela niekoľko tisíc násobne, v podstate celú kapacitu jedného servera to bolo schopné spotrebovať. Tiež napríklad takéto nejaké mimoriadne udalosti, čo sa vedia nastať, je, povedzme, máte nejaký malý e-shop, ktorý predáva rúšky a za štandardných okolností máte pár odberateľov stálych, nejaké nemocničné zariadenia, ale príde niečo, veľká vec, teraz ako pre pár rokov dozadu, vtáčia chrípka alebo prasacia chrípka alebo neviem čo, každý potom zrazu má útkovú predstavu, že doma potrebuje mať niekoľko desiatok ochranných rúšok, tak začnú všetci nakupovať a tiež vám to potom môže spôsobiť nejaké teoretické problémy. Potom, čo to v podstate spôsobuje, to je len taký obraz z našej práce ako administrátorov, ako to my vnímame a vidíme, to je konkrétne pohľad na Linuxovú konzolu, kto také niečo nevidel. Vidíme tu, povedzme, že ten server je dosť preťažený, hore, vidíme tam, že tam beží, povedzme, nejaký proces MySQL alebo Apache, dosť veľa procesov spotrebováva a tak. Čo potom tiež ako administrátori riešime a robíme, že pozeráme sa, monitorujeme a nemáme radi červenú farbu. Keď je to červené, je zlé, keď je to žlté, je to ešte tak v pohode. Takže všetky veci je veľmi tiež dôležité aj povedzme pri tých e-shopoch monitorovať, sledovať a nielen zasahovať a hasiť problémy, ale snažiť a monitorovať sa tieto veci aj dopredu, čo sa týka tej technickej prevádzky, že je to potom častokrát komunikujeme aj s klientami, že túto sezónu povedzme, OK, ten váš e-shop to ešte prežil, ale budúci rok, ak ešte tam stupňa návštevnosť 20%, tak už môžu byť nejaké problémy. Dobre, tak v krátkosti by som dal nejaké zhrnutie, čo považujem za také najdôležitejšie z mojej prezentácie, aby ste si odniesli. A to v podstate sú, že komunikácia, že treba komunikovať aj s prevádzkovateľom, to považujem prevádzkuje váš e-shop alebo v rámci nejakého tímu interného komunikovať, aby sa tam nedošlo k nejakému výpadku a tým pádom aj strate príjmov. Tiež pri návrhu alebo dizajne nejakého e-shopového riešenia by som tam pozorne upriamiť na to, že mysleť horizontálne, nie vertikálne, čiže myslieť, koľko povedzme nejakých webových serverov potrebujem, koľko databázových serverov potrebujem, ale nie aký výkonný. A tiež samozrejme optimalizovať potom e-shop alebo aj ten kód s tým, že čím menej potrebujem toho procesorového výkonu alebo vôbec času na obsluženie toho jedného dopytu od zákazníka, tak tým potom rýchlejšie a viac ich viem vybaviť. Dobre, ďakujem za vašu pozornosť. Ak sú nejaké otázky alebo niečo, tak rád ich zodpoviem. Nech sa páči, pýtajte sa. Všetky bežia ešte úplne rýchlo, alebo máte také malé obraty, teraz neviem, dúfam, že tá prvá možnosť je spravodlivá. Mňa by zaujímalo, častokrát sú aj začínajúce e-shopy na rôznych open source platformách, WooCommerce, Zencard a podobné veci, ktoré keď sa tam nabalujú postupné pluginy, tak to nebeží. Čo sa tam by s týmto? Akože zavolám do hostingu, že môj WordPress ide pomaličky a mi povedia, tak si kúpim niečo poriadne. Alebo čo je tam? Je tu viacero vecí, akože je o to, že ten dôvod, že prečo to nebeží, pokiaľ mám povedzme ten štandardný kód, tak samozrejme potom používať najaktuálnejšie verzie. Takže či náhodou tam nebola nejaká chybička, je to používať a aktualizovať tieto opäť si doporučujeme hlavne z bezpečnostných dôvodov, ale aj toto môže byť nejaký výkonnostný problém, že akurát v tej verzii, ktorú používam, mohol byť nejaký problém, ale už v novej verzii môže byť vyriešený. To je prvá vec. Druhá vec, potom, na ktorú vždy upozorňujeme zákazníka, je to, že ide o tú celkovú návštevnosť alebo aj počet produktov. Jak som tam aj spomínal, ten prechod z toho web hostingu na virtuálny server môže byť aj toto jeden z dôvodov, že už proste tie nároky a požiadavky tej stránky presiahli možnosti toho vzdialeného web hostingu. Lebo to zase web hosting, už keď tam rádovo chodia stovky až tisíc tých objednávok, už to proste chodí viacero, tak už to môže sa stať. Ako zistím, že... Ako zistím, že kedy potrebujem prejsť na vyššiu verziu? Ako je to podľa počtu requestov, je to podľa počtu rýchlosti odpovede, alebo je to teraz viem, že idú Vianoce, ide kvázi na sklenie 10 000 nových produktov, tak o čom to je? Ja
jak som aj vravel v prezentácii, takže ide primárne o to poklon tých návštevníkov. Takže ono už do určitej hranice aj ten prevádzkovateľ toho webhoster vás výzve, že bohužiaľ táto vaša stránka už prerastla nejaké možnosti zdieľaného hostingu, už je tu potreba nejakého dedikovaného riešenia, alebo už povedzme, keď je to naozaj, že tých návštevníkov tam máte veľa, produkty veľa, možno potrebujete robiť nejaké špeciálne optimalizácie, čo sa týka nastavenia webového serveru alebo cacheovania, ktoré už sú, povedzme, nie až tak zlučiteľné s tou platformou toho zdieľaného hostingu. Takže to bývajú také najdôležitejšie tie leitmotivy. Takže to povedal by som tak samo príde, že sa na to príde, že OK, chcem niečo extra, chcem niečo viac od toho, ako umožňuje ten hosting, alebo je to o tom, že už proste aj ten webhoster vám povie, že už táto vaša stránka už má takú návštevnosť alebo také požiadavky, že už to jednoducho na tom zdieľanom hostingu nemôže byť. OK, a z mojej strany možno taká posledná otázka, možno viac biznisová ako technická, ale sú nejaké reálne čísla, ktoré dokazujú, že rýchlejšia stránka zarovná viac predajú? A v akom pomere, keď mám načítanie stránky za 3 sekundy versus za sekundu, o koľko mi klesnú predaje? Máte nejaké štatistiky? Priamo takéto štatistiky nemáme, ale myslím, že som si videl nejaké štatistiky z Amazonu, že napríklad keď niekto predáva v Spojených štátoch, tak sa oplatí mať povedzme aj ten server myslím v Spojených štátoch, keď niekto robí pre európsky trh alebo na Slovensku, tak mať to povedzme na Slovensku, nedáva to do Spojených štátov, lebo už povedzme len tá latencia, aj to svetlo, aj keď rýchlo svetla je veľmi rýchla, ale tých 0,1 sekundy, alebo desatiny sekundy, tých 150 milisekúnd, trvá tomu svetlu, než prejde ešte cez tie rútra, než to prejde. Takže tam sa ten čas nabaluje a myslím, že Amazon robil takúto nejakú štatistiku a bolo to dosť výrazné, či tá stránka išla pomalšie, tak tým sa potom bolo menej dopočených objednávok a menej konverzií. Takže je tam reálna previazanosť, akože, ale to nehovorím o tom extréme, že sekunda versus 3 sekundy, ale povedzme 200 milisekúnd oproti povedzme pol sekundy alebo 3 sekundy, že tiež je veľký rozdiel už. Aj ten pocit toho zákazníka, keď klikne na niečo, má pocit, že musí čakať, si myslím, že nie je to, čo chceme mať. Jak pre tebou, lebo tak máš